Zariadenie sociálnych služieb na severe bolo v sobotu rušno. Slávnostne tu bol seniorom odovzdaný nielen pekný, ale aj užitočný dar. Keďže október patrí úcti k našim najstarším spoluobčanom, vedenie zariadenia sa rozhodlo poctiť si ich spoločne. V slávnostnej atmosfére a za prítomnosti mnohých hostí im bol v sobotu do poludnia odovzdaný nový altánok s parkom. Cena za jeho vybudovanie sa vyšplhala do výšky zhruba 26 000 eur, pričom zariadenie ho financovalo z vlastných a sponzorských prostriedkov. Tento park vlastne chceme urobiť tak, aby vlastne tunak boli v podstate ovocné stromky. Potom chceme urobiť trávnik a gro toho parku bude rozvoniavať levandula. Sa mi to páčilo. Ďakujem všetkým a sestričkám, ktoré ho vybudovali. Vynikajúce. Áno. Bolo ho treba? Áno, samozrejme. Síce teraz je už zima, teraz ho nevyužijeme, ale bude leto. Si myslím, že to bude niečo nádherné a určite sa môžeme tým píšiť a chváliť. Možno povedať, že toto bude naozaj taká oddychová zóna vášho zariadenia? Áno, oddychová zóna. My sme začínali v roku 2011 s 2 klientami. Minulý rok, roku 2012, v priemere nás bolo 25. A dneska sme s radosťou zistili, že nás je až 80. Ja som teda veľmi šťastná, pretože sme mali s tým stále problémy a za takú krátku dobu, že sa toto vybudovalo, tak všetci poslanci zo severu sme spokojní a tešíme sa z toho, že stále niečo pribúda. Čo sa týka tej kapacity, kapacitne ešte postačujete? Kapacitne už nepostačujeme. Pri celoročnom pobyte máme plný stav 47 klientov. Máme v poradovníku 15 klientov. V ambulantnej starostlivosti máme 40 kapacitu a bohužiaľ máme len zatiaľ 30 klientov. Zariadenie seniorom ponúka každý deň plnohodnotný program vrátane rôznych terapií. Jeho poslaním je, aby nebol nikto sám. Aj v tomto prostredí senior pookreje tak na tele, ako aj na duši. Artterapiu, muzikoterapiu, kolegyne sa o nich veľmi starajú, robia dýchacie cvičenia, rôzne v podstate cviky, telocvik. Proste je to u nich postarané od rána, od 7 hodiny. Potom vlastne majú 10. čaj, kávička, obed, oddych. Keď ostaneme ešte pri tomto zariadení, hovorili sme o tom, že začínalo s 2 klientami. Dnes ich má viac ako 80. Čím to je podľa vás? Asi tou dobrou starostlivosťou a ohlasmi, alebo všetci vieme, začína tá závisť ľudská je veľmi zlá a vieme, že aké kritiky, čo ľudia povymýšľali, ale vlastne s tou skutočnou prácou sa dokáže to presvedčiť aj tých neprajníkov, že je to dobre zorganizované, dobre pripravené. Som tu od novembra 2012. No, zvykla som si a som veľmi rada, že som si zvykla, pretože niektorí ľudia hovorili, predpovedali mi, že si ja tu nezvyknem. Ale viete čo ja robím? Čítam knižky, lúštim krížovky, pozerám televízor, určitý program mám od 6, kedy je súdna sieň a do takej 8 hodiny ideme spať. Takže nemôžem tu na nič povedať. Strava je dobrá, nemôžem povedať nič, sťažovať si nemôžem. Ja keď som sem prišla, mňa veľmi prekvapilo, že všetci sú tu takí milí, vysmiatí, príjemní. Ono je to tak stále? Stále je to tak, áno. Som zostal sám, manželka už odišla tam, odkiaľ sa ľudia nevracajú. Syn ten býva v Záturčí, ten má svoju rodinu. No, aby som neostal sám, tak som tu. A ako sa tu cítite, povedzte? Výborne, vynikajúco. Všetko ako má byť. Všetko ako má byť. Ja bývam tuto vedľa na Bielovej ulici. Takže ráno prejdem len, ako sa hovorí, v papučiach môžem sem ísť, áno, a tu je dobre. Tu nás sme medzi svojimi. Áno, tu nás sme všetci v takom zhruba veku. Áno, už všetko máme vlastne za sebou, aktívny vek máme za sebou. No a je tu dobre. No, cítime sa tu dobre.